ľudia dnes si uvedomujú, že je dobré stavať takéto budovy? Je tá osveta, respektíve uvedomelosť dostatočná? Slovensko zaostáva vo výstavbe zelených budov. Prevládajú rôzne dezinformácie o tom, že cena zelenej budovy musí byť vysoká. Aké sú tie benefity, ktoré môže zelená budova, respektíve užívateľ zelenej budovy získať tým, že použije materiály na báze minerálnej vlny? Vďaka izolačným materiálom od spoločnosti Knam Insulation, či už sú to materiály na báze kamennej minerálnej vlny alebo sklenej minerálnej vlny s ICOS spojovou technológiou, dosiahneme pri zelených budovách v podstate kombináciu všetkých atribútov. Či už sú to tie ekonomické, že usporíme energiu vďaka tomu, že tieto izolačné materiály majú veľmi dobré tepelno-izolačné vlastnosti, a takisto pozitívne vplývajú na ekológiu, na ten environment okolo nás tým, že znižujeme energetickú spotrebu, znižujeme uhlíkovú stopu. Takisto tieto materiály vytvárajú príjemnú klímu v tých budovách, na ktorých sú použité. To znamená, že vytvárajú tepelnú pohodu, regulujú dobre vlhkosť v prostredí. A takisto je dôležitá akustická pohoda, čiže vláknité materiály, či už na báze kamennej minerálnej alebo sklenej minerálnej vynikajúco izolujú hluk z vonkajšieho prostredia alebo prostredia vnútorného od susedov. Takisto je tam to hygienické kritérium, ktoré v podstate zabezpečuje to, že materiály, alebo konštrukcie, ktoré sú zateplené našimi materiálmi, nekondenzujú, nedochádza k tvorbe plesní na ich povrchu a tak naozaj to prostredie je zdravé. No a v neposlednom rade a nemenej dôležité treba spomenúť aj pocit bezpečia. Kamenná minerálna vlna pri použití v zateplovacích systémoch v podstate pozitívne vplýva na pasívnu bezpečnosť, pasívnu požiarnú bezpečnosť stavieb. Takže je tam zhrnutý sú tam zhrnuté všetky tieto aspekty, ktoré predurčujú výrobky Knam Insulation na výstavbu trvalo udržateľných zelených budov.